nášho muzikálu. Ďakujem pani Štolke Slukovej za prípravu scénára. Pani zástupkyni Plachej za nácvik tancov. Pani učiteľke Fruňovej za pomoc pri výzdobe a nácviku. A náš potlesk a poďakovanie si zaslúži aj pani učiteľka Mendelová, Pančka Belčická a pani učiteľka Triedna Cifriková, ktoré nám tiež pomáhajú s nácvikom. Poďakujem sa aj ja v mene organizačného, realizačného tímu. No, musím povedať, že sa to vydarilo napokon. Si to ešte dnes dopoludnia tak ani nevyzeralo v niektorých miestach. Ten nácvik bol miestami ťažký. Mala som pocit, že skôr naučím všetkých Archimedov zákon ako ten valčík, ale napokon sme to nejakým spôsobom zvládli. Dúfam, že sa vám muzikál všetkým páčil. Odídete odtiaľto dobre naladení. A vám, milí deviatáci, prajem, aby sa vám tak v takom dobrom tempe a v takej dobrej nálade darilo aj na našich stredných školách. Všetko najlepšie.